kapitán Leo, si okej? Záleží a potom si sa z toho musel dostať? Nie, bol som za sestrou. Vrátila sa z nemocnice. A už nebudeš mať čas byť kapitánom Leom? Neviem, mal by som byť s ňou. Čo budeme teraz robiť? Nemohol by si byť za sestrou? Čo robil vtákopis Karol, kým tu kapitán Leo nebol? Prejedol sa čipsom. Tomu by som už asi nepomohol. Čipsy sú aj moja najväčšia slabina. Od kapitána Lea pre vtákopiska Karola. Feudol si povedať prepínam. Už viem, aká je vtákopiska Karola najlepšia superschopnosť. Najlepší kamarát. Prepínam.